Vtedy je pripútanosť, keď si myseľ niečo žiada, alebo niečo odmieta, z niečoho sa raduje, alebo sa na niečo hnevá. Vtedy je oslobodenie, keď si myseľ nič nežiada, ani nič neodmieta. Z ničoho sa neraduje, ani sa na nič nehnevá. Vtedy je pripútanosť, keď má myseľ záujem o predmety. Vtedy je oslobodenie, keď v mysli nevzniká záujem o predmety. Keď je tu myšlienka som telo, potom je tu pripútanosť. Keď tu nie je myšlienka som telo, potom je to oslobodenie. Myslí takto a hravo sa ti to podarí. Len nemnohým šťastlivcom, môj milý, vyhasla pri pohľade na zhon sveta vôľa k životu, žiadosť po pôžitku a túžba po poznaní. Nestále je toto všetko ničotné, zavrhnutia hodné. Kto takto rozhoduje, dochádza k pokoju. Iba vďaka zakoreneným predstavám a žiadostiam je tu večný kolobeh životov. Zanechaj toto všetko, vzdaj sa všetkého. Takto sa vzdáš večného kolobehu životov. A budeš žiť, ako sa to práve bude hodiť. Vzdaj sa nepriateľskej zmyslovej radosti a snahy po zisku spojenej so stratou a buď k tomu všetkému vždy ľahostajný. Ako na sieť vykúzlenú snom. Ako na vec, ktorá trvá iba 3 alebo 5 dní. Sa dívaj na priateľov, majetok, ženu a na všetko, čo ti akože patrí. Kdekoľvek vládne túžba, vec, že tam je večný kolobeh životov. Pestuj vyzretý stav mysle bez vášní a oslobodený od túžby buď blažený. Jedine túžba je príčinou pripútanosti. Jej zánik sa nazýva spásou. Iba ľahostajnosť k svetu prináša šťastie. Si jediný. Si duch. Si čistý. Bezduchý je vesmír, neskutočný. Ani stav nevedomosti v skutočnosti neexistuje. Už dosť snahy po zisku a zmyslových radostiach. V nich nikdy nenájde myseľ
pokoj v divokom lese nových a nových zrodov a smrti. Mnoho životov si vykonával telom, mysľou a rečou ťažké, unavujúce dielo. Preto už konečne prestaň. Premenlivá hra vznikania a zanikania vyplýva z povahy diania. Kto takto usudzuje, dochádza nemenný a zbavený trápenia k pokoju. Pán je stvoriteľom všetkého, nie je tu žiadny iný. Kto takto usudzuje, od toho odpadáva všetko očakávanie a všetky žiadosti. Plný mieru na ničom neulpieva. Šťastie a nešťastie, zrodenie a smrť prichádzajú riadením osudu vždy v pravý čas. Kto takto usudzuje, nevidí nič, čo by mal dosahovať. Je oslobodený od úsilia, zbavený starostí, spočíva v miery a pokoji. Nie som telo, nemám telo, som čisté poznanie. Kto takto usudzuje, dosahuje jednotu. Všetko stvorené, to som len a len ja. Kto takto usudzuje, je zbavený pochýb, je čistý a naplnený mierom. Tento vesmír, plný mnohých javov, je obyčajné nič. Kto takto usudzuje, je oslobodený od všetkých stôp minulosti. Súd len a len duchom dochádza k vnútornému pokoju. Keď nebudeš mať otázky, či sa máš niečoho zriekať alebo niečo držať, keď v tebe nebude ani radosť, ani žiaľ, budeš blažený a naplnený mierom. Zakotvenie v sebe samom dosiahne iba ten, kto nemá nič. Poznávajúc sa ako bez účasti prihliadajúci duch, ktorý je najvyšším pánom, neočakávaš už nič a nemáš starosti o svoju spásu. Spása znamená nemať zaľúbenie v javoch sveta. Nie si telo, nemáš telo, nič nekonáš. Si jediný duch a večne iba bez účasti prihliadáš. Takto nezúčastnený, buď blažený. Náklonnosť a odpor sú vlastnosťami mysle, ale ty
si oslobodený od myslenia, zbavený pochybností a otázok, nemenný, prebudený v pravde. Poznávajúc vo všetkých tvoroch samého seba a všetky tvory v sebe samom, bez pocitu ja a moje, buď blažený. Čokoľvek tu vidíš, v tom žiaríš len ty sám. Ten človek tu, to som ja. Ten človek tam, to nie som ja. Vzdaj sa tohto rozlišovania. Vesmír pochádza iba z tvojej nevedomosti. Si jediný v najvyššej skutočnosti. Okrem teba tu niet nikoho iného. Len jeden jediný bol v mori sveta, len jeden jediný v ňom je a len jeden jediný v ňom bude. Skutočne sa na tomto svete nikdy nesužuje ten, kto pozná pravdu, veď sám naplňa celý vesmír. Zmyslové veci nijako nevábia toho, kto je sám sebe radosťou. Prázdne je videnie, bez cieľa konanie, uvoľnené sú zmysly. Oslobodený nie je nepriateľom ani priateľom zmyslových vecí. Jeho myseľ ostáva vždy nedotknutá, či sa stretne s príjemným alebo nepríjemným.